Nevieš trafať. Ako na osmičkový rank drží z PTčko? Randujem. Ale nerob mi! Čo? Čo ty robíš, Kulen? Ale však Michal tu po mne strieľa, čo si normálny? Čo robíš nám PTčko, čo mám proti tebe spraviť? Ale veď nič nespravíš, keď sa nedá. Došli mi náboje, super. Ti došli náboje? Poďte, pozval som vás. Neviem, ešte toto idem aj vyskúšať. Ja potrebujem vedieť, ako sa tam dostal. Hej, hoši, pozrite, aký dobrý traktor tam má ten frajer vo svojich zovkách, ten SV Service 4, hej.